Vediete ľudí a chcete byť v ich motivácii, riadení a organizácii ešte lepší? Pokiaľ áno, tak toto video je práve pre vás. Vediete ľudí a chcete zvýšiť ich výkony, chcete od nich väčšiu zodpovednosť, samostatnosť. Ak áno, tak toto video je práve pre vás. Vitajte v programe Manažerské impulzy. Krásny a pohodový deň, milé manažerky a milí manažeri. Moje meno je Peter Urbanec a pripravil som pre vás sériu 20 videí, kde sa konkrétne pozrieme na to, ako by manažer mal viesť svojich ľudí. Tento tréning je plný praktických návodov a konkrétnych tipov. Spoločne sa pozrieme na to, ako viesť adaptačný proces, ako zamestnanca prijať, ale samozrejme pozrieme sa aj na to, ako zamestnancovi niečo delegovať. A keď niečo neurobí správne, tak mu niečo vytknú. Ako vytýkať? Vytýkať môžeme len vtedy, keď sú dobre urobené očakávacie rozhovory. Takže sa pozrieme aj na očakávacie rozhovory. Pozrieme sa na všetko, čo manažer pri svojej každodennej práci potrebuje. Krásny deň vám prajem. Moje meno je Katarína Čongár. Dnes vám predstavujeme manažerské impulzy. Impulzy, ktoré boli vytvorené tak pre skúsených manažérov, ako aj pre tých z vás, ktorí na svojej pozícii práve len začínate. Na svoje si prídu manažéri veľkých firiem so stovkami zamestnancov, ale aj tí, ktorí riadia malý tím. Manažéri výrobných oddelení, ale aj manažéri obchodných tímov. Skrátka, všetci, čo majú dočinenia s vedením ľudí. Peter Urbanec je firemný konzultant a lektor s viac ako 20-ročnou praxou v Európe aj mimo nej. Medzi firmy, ktoré využili jeho konzultácie, patrí napríklad Lenovo, Samsung, Husqvarna Schindler, Prvá stavebná sporiteľňa, Equabank či ČES. Svoje skúsenosti získal ako majiteľ a riaditeľ hotela, penziónu a vzdelávacej tréningovej spoločnosti. Je spoluautorom najúspešnejšieho online kurzu v roku 2014 v Českej a Slovenskej republike Radosť z predaja. Jeho kurzami prešlo desiatky tisíc ľudí. Katarína Čongár je skúsená obchodníčka, konzultantka a moderátorka. Vyštudovala finančný manažment a má bohatú prax z výrobných aj obchodných spoločností. Dnes sme pre vás pripravili 6 najčastejších manažerských chýb. Áno, a sú to zlyhania, ktorých sa dopúšťa celý rad manažerov a majiteľov, ako malých firiem, tak aj veľkých korporácií. Vždy si chybu najprv názorne ukážeme. A potom si vysvetlíme, prečo je tento postup zlý. A do ďalších dielov sme pre vás samozrejme natočili aj to, ako v takýchto situáciách postupovať správne. Prenesme sa ale teraz do našej kancelárie, kde nám náš manažér Dalibor Dusík predvedie prvý zo 6 najčastejších manažerských chýb. Táto chyba sa nazýva zle prevedený výberový rozhovor. A nezabudnite, teraz uvidíte, ako to naozaj nemá vyzerať. Tak, pane... Jak se to jmenujete? Kyslík. Jo, Kyslík. Jo, takže pane Kyslíku, podívejte. Tohle je výběrový rozhovor. To znamená, že cílem je, aby jsme se společně domluvili na různých věcech. Jo? A nejlépe by bylo začít tím, že mi řeknete něco o vás, anebo nevíte co, nejdřív vám řeknu já něco o nás, o naší firmě, ale samozřejmě nestačí jenom, abych vám řekl já něco o nás. Je potřeba taky, abyste mi řekli něco vy o vás. Že? Takže, pane Kyslíku, my podnikáme od roku 1990 a máme 12 produktových řad. Z toho 4 základní a 8 odvozených. Je to to, co jste viděl v tom showroomu. Jo? A my chceme expandovat. Expandovat do Ruska, do Polska, do Maďarska
do budoucnosti. Jinak jako jsme mladá dynamická firma. Na slovenském trhu podnikáme od roku 2010 a víte, my hledáme člověka dynamického s takovým tím elánem, aby byl pružný a aby měl smysl pro zodpovědnost. No, víte co? Řekněte mi, jaký jste vy. Manažer, ktorého som hral, za prvé koktal, bolo vidieť, že nebol dobre pripravený. Veľmi dobre tým pádom nereprezentoval ani seba, ani svoje oddelenie, dokonca ani svoju firmu. A za tretie, pri predstavovaní firmy uvádzal nepodstatné detaily a ani neboli presné. Viedol napríklad dlhý monológ, namiesto toho, aby zapojil toho kandidáta aj do tejto časti výberového rozhovoru. Ale čo hlavne, kandidátovi vlastne nadiktoval, ako má odpovedať. On mu prezradil priamo, akého človeka hľadá, namiesto, aby toho človeka, čo má pred sebou, pomocou otázok poriadne poznal. Ale zase pre úspech spolupráce je minimálne rovnako dôležité ako ten výberový rozhovor to, že ako prebehne potom adaptačný proces. Presne tak. A viete, čím sa počas svojej praxe často stretávam? Že manažéri na moju otázku, je vám jasné, čo bude váš nový člen týmu robiť prvý deň, druhý deň, 7. deň po nástupu do práce? Tak po tejto otázke len veľavravne mlčia. Poďme sa ale teraz spoločne pozrieť na druhú chybu manažérov. A tá chyba je zle urobená kontrola. Paráda. No čo, Juraj, máš to hotové? Áno, mám to. Je to paráda. No dobre, no len máš tie vázičky nejak nakrivo, aj tie fotky by si mohol vyrovnať trošku a keby si dal ešte tie stoličky do poriadku, tak si myslím, že by to bolo v pohode. Dobre, no inak dobre. Čo na výkone tohoto manažera, myslím na tej kontrole, ktorú nám tu predviedol, čo na tom bolo zlé? Otázka by mala skôr znieť, či na tom bolo niečo dobré. Takýto spôsob komunikácie vzbudí v tom človekovi skôr negatívne emócie. A keď sa ja sama vcítim do toho kontrolovaného človeka, tak na mňa napríklad to nepôsobilo nejak príjemne, alebo vôbec sa to ani nemotivovalo. Áno, tento manažer akoby zabudol na to, aká je dôležitá konkrétnosť pochvaly. Dokonca aj na to, aký je cieľ kontroly. Alebo že by si myslel, že cieľom kontroly je len korekcia? Jeho kontrola bola naozaj tragikomická. V manažerských impulzoch sa dozviete, ako a prečo to urobiť, aby sa vaši ľudia tešili, keď ich prídete kontrolovať. A teď mi čeká ešte jedna milá povinnosť. Ja musím pochváliť jedného vašeho kolegu a tím je Kamil. Kamile, jako opravdu tvůj přístup k práci je ukázkový a asi příkladem tady pro všechny kolegy a je na tebe vždycky spoleh. Jo. Podívejte, Kamil, když se mu něco řekne, on to okamžitě udělá a je to prostě člověk, na kterého se já můžu vždy spolehnout. Jo. A za ten Albatros, tam dokonce se podařilo Kamilovi zvednout zakázku o 30%. Všichni si z něho vemte příklad, prosím vás. Jo. Super Kamile, jako moc ti děkuji, jsi super borec a takhle, kež by byli všichni takoví jako ty, jo? Tak, to je všechno, můžeme přejít k dalšímu bodu programu. Do ukážky sme vybrali nesprávne prevedenú verejnú pochvalu. Čo môže byť nesprávne na pochvale? Všimnite si, ako ju náš Dalibor predviedol. Nie každý pracovník má rád, keď ho vedúci pred kolektívom vyzdvihuje. Možno sa budú cítiť pred svojimi kolegami nepohodlne, veď si len spomente na svoje školské časy. Ako sa pozeral zvyšok vašej triedy na jedničkára, ktorého učiteľ 5 minút verejne vychvaloval? No a porada sa dá pokaziť aj inými mnohými spôsobmi, ako je len nesprávne predvedená pochvala.
Manažérom a hlavne ich týmu môže priniesť pozitívnu zmenu do života, keď sa zamyslia napríklad nad frekvenciou svojich porád, nad pravidlami komunikácie počas porady a tiež nad tým, čo patrí na operatívnu poradu, respektíve ktoré témy na strategickej porade nemajú čo hľadať. V princípe vaši ľudia by sa na porade nemali nudiť. A to sa dá dosiahnuť. Ale tak ten Betamax takhle, jak to tady je, tak to klidně můžeš poslat, jsem velice spokojený, pěkně jsi to udělal. OK. No. Pojďme se ale ještě podívat na ten Albatron. To jsem ale ještě nedělal. Já vím, já bych byl rád, kdyby si s tomu udělal pár poznámek. Aha. Když tohle to budeš dělat, tak prosím tě, tam nezapomeň na té úvodní straně, aby ten první dojem byl úplně úžasný. No, tam větší logo udělej. Naproti téhle prezentaci, tady to na tom opravdu záleží, to logo musí být veliké a font, prosím tě, použij ne obyčejný Arial, ale nějaké kalibry nebo něco takového, víš, aby to bylo výraznější. Takže pak mi přines ještě ukázat, jaký font si vybral, jo? Grafy, aby byly čitelné, to si napiš určitě. A víš, že naše firemní kultura u takovýchto zakázek říká, že to logo by mělo být na každé straně. Jo? No a určitě udělej 2 kopie pro klienta, víš. Počkej, ne 2, 3, protože se to bude prezentovat, tam budou sedět 2 ti obchodní partneři a když tam půjdeš ty, tak samozřejmě, aby si měl pro každého jednoho vytlačenou tu nabídku a taky pro sebe, jo, když to tam bude testovat, jo. Tak máš ještě něco? Už ne. Tak pak mi to přines ještě ukázat, než tím půjdeš, jo? Dobře. Štvrtú chybu sme nazvali nevhodná manažerská komunikácia. Na skúseného pracovníka predsa nejde delegovať takto, ako to robil Dalibor Dusík. Ten jeho pracovník už má dávno za sebou dobu, keď potreboval byť vedený za ručičku. A takúto chybu manažeri prekvapivo robia dosť často. Skúsili ste sa niekedy zamyslieť, prečo to robia? Vo svojej konzultantskej praxi sa stretávam so 4 základnými dôvodmi. Za prvé, je to u nich jednoducho zvyk. Zvyk, ktorý možno z lenivosti nechcú meniť. Alebo nedôverujú schopnostiam svojich kolegov. Respektíve, a to je ten tretí dôvod, možno ani si neuvedomili, že už pred sebou nemajú nováčika, ale skúseného človeka. A ten štvrtý dôvod je, že si často chcú ušetriť čas, lebo ono je to skutočne kratšie, keď niekomu niečo natvrdo nadiktujete, ako by ste ho mali k tomu doviesť formou coachingových otázok. Ale pozor, je to pasca. To ušetrenie len z krátkodobého hľadiska. Budete to robiť do nekonečna. Poďme sa teraz pozrieť na podobnú scénku. Tak, Sabino, jak se vám líbí u nás první týden? Super. Jo, já mám pro vás dobrou zprávu. Mám pro vás první akci. Jo. Zítra přijedou ty Němci, víte o tom, no? 70 Němců přijede, bude pro ně potřeba udělat tu prezentaci, tak to uděláte vy. Jo. Tu první prezentaci. A to musí být ale jako opravdu takové, že oni se musí sednout na... Poslouchejte. Nebojte se, Sabino, to zvládnete, to bude dobrý. Ale já jsem... Hele, když bude něco potřebovat, někoho se tady zeptejte, určitě vám někdo s tím pomůže. Jo? Já teďka nemám čas, ale Sabino, mě na tom hodně záleží, takže bacha na to. No, dobrý. Naschle. Veď Sabina Sladká, tá jeho pracovníčka, je vo firme iba týždeň a jej vedúci ju takto hodí do vody. Je otázkou, či je to výraz jeho dôvery alebo naopak jeho nezodpovednosti. Niekoľko videí v manažerských impulzoch sme venovali práve tomu, ako správne manažersky komunikovať. Ako druhých ľudí naučiť samostatnosti, zodpovednosti, aby manažér dokázal u svojich ľudí prebudiť ich kreativitu. A hlavne, aby dokázal zverených pracovníkov systematicky rozvíjať a zvyšovať ich výkon. Toto ale bola tá 4. chyba. A čo 5? 5. Deštruktívny, demotivujúci vedúci. Musíme věnovat chvíli pozornost. Právě jsem se dozvěděl, že nám zastavili Albatron 25. Můžete mi vysvětlit, kdo to zase zavinil? No, čo sa šklabíš? No my ne. No,
No. A kdo asi? Ne, já ne? Sorry, jako my děláme jenom, co nám z připraví. Ale jo? My jsme jim dali iba to, čo nám zadal zákazník. No to jsem si mohl myslet, že za to budete vyhovárať jeden na druhého. Tak to si věříš opravdu s babami, jako my jsme přesně udělali, co nám řekli. Jo. Ale keby si urobil, čo vám povedali, tak to přece bylo dorobené, nie? Ne, prostě jako to, co nám pošlou z přípravy, my uděláme, tečka. Jo. No čo vy pripravali, čo vy na to? No ja som im to poslala mailom. Tak to. Jeden poslal mailom, druhý... Jak mailom? Však jako, když jsem ti 100krát říkal, aby si mě to zatelefonovala. Jako myslíš si, že já sedím na zadku a sorry no. Já nemám čas číst maily. Či mi někdy ten telefon nedvíhaš? No tak protože mám prácu, ne? No, robím, kmitám, nesedím tady jenom u počítače. To ti môžem rovno od rána do večera iba volať. No, Ježišimaria. Počujete, prestaňte vy dvaja. To je jako... Vy ste čo urobili? Všetko, čo bolo treba. No vidíte, tak oni urobili, čo bylo treba. Ne, to jsou keci, nám obchodníci naslibují vždycky zákazníkovi a my se z toho můžeme poskládat potom. Hovorí nám to všetko vždycky na poslednú chvíľu. No ne. Áno. Ako na poslednú chvíľu, ja som všetko preposlala v tom momente, keď som to dostala od klienta. A nemáme byť flexibilní, není to o tom? Však on je dôležitý klient. Klientovi musí říct, že něco není třeba reálně možné. Musíš ho dovést na zem a nemu naslibovat všecko. Vymyslíte si to na poslednú chvíľu a my potom to nemáme keď zrealizovať. No ja to v prvom rade nevymýšľam. A v druhom rade je to dôležitý klient, takže si myslím, že sa mu máme prispôsobovať. Taká bola dohoda, nebola taká. Keby ste sa mu ale prispôsobili, počkaj. Keby ste sa mu prispôsobili a urobili by ste čo treba, tak títo dvaja tu teraz sa nemuseli hádať, nie? Vyriešil ten vedúci vôbec niečo? No nevyriešil. Skôr všetkých vo svojom týme poriadne naštval. Demotivoval. Áno, spôsobil to, že ľudia nehľadali riešenia, ale hľadali výhovorky, ospravedlnenia, alibi. Takúto chybu robia manažeri často, že chcú niečo riešiť, chcú byť konštruktívni a pritom sú v diskusii deštruktívni. Áno, a potom sa takýto manažer sťažuje, že jeho ľudia sú majstri v hľadaní dôvodov, prečo niečo nebude fungovať. Alebo zas výhovoriek, prečo za to určite môže niekto iný. No ale to sa nemôžu čudovať, veď sami tento postoj u svojich ľudí podporujú. Pretože napríklad nevideli naše videá. No a tým sa dostávame k 6. chybe. A to je nesprávny spôsob delegovania. A tím pádem to máme uzavřeno. Jo, to uzavři. Kamile, já jsem dneska přišel kvůli jiné věci. Hele. A ten Albatron, chlape, ty jsi mi udělal takovou radost. Já tě prostě chci pochválit. Ježiš, tak to celý tým, to nejde. Ne, nezlehčuj to. Já jsem byl u toho klienta, ten byl úplně namazaný na chleba. My jsme to tam odezdali před termínu, že? Ale tak a jak fakt se mu líbilo, jak jsi to tam měl i prezentačně zvládnuté. Jo, tak díky, no. Jako, když je spokojený klient, tak je to vždycky dobré, že? A jako fakt si mi udělal radost a to, že se to ještě ta zakázka navýšila, jako chlape, tak to jsem fakt nečekal. Opravdu super. Super, jako já už jsem dlouho neměl takovou radost. A víš co? A já jsem si právě proto řekl, jelikož jsi takový super pracovník, tak já mám pro tebe novou výzvu. Novou a větší. Jo? No. A já vím, že toho máš hodně teďka, ale chlape, ale tohle se ti bude líbit. Betamax. Slyšel jsi o nich už, jo? Minulý týden to obchodníci donesli. No, Betamax. Ale to bude jeden z největších klientů a já bych byl rád, kdyby se z toho uchopil ty. Počkej, jako celý ten Betamax? No jasné. No ale teď, rozumíš, já bych teďka potřeboval, aby si udělal nějakou prezentaci, chápeš? Nějakou dobrou prezentaci teďka hned na úvod, aby jsme je chytli. A co jak prezentaci? No poslouchej, je důležité, aby jsme se k tomu teďka dobře postavili a něco vymysleli. A ty jsi kreativ, já ti nebudu říkat teďka, jak to máš dělat. Ty jsi mě přesvědčil teďka u toho Albatronu, že ty jsi super člověk a že ty tohle to zvládneš levou zadní, jo? Co? Chlape, že jakou mám radost z toho, no. No já taky. Jo, tak to jsem rád, že já vždy mám radost, když ty máš radost, jo. Tak hele, udělej tu prezentaci a někdy mi to dones, nějak, až to budeš mít hotové, tak mi to přines. A já na tebe spolehám, chlape, jo? Tak čau, ahoj.
Zlý spôsob delegovania. A tu sme tých chýb videli hneď niekoľko. Prvá chyba, neadekvátne množstvo pochvaly. Už toto pracovníka môže odradiť. Za druhé, manažér nezadal termín. A úloha bez termínu, to je ako žiadna úloha. Za tretie, to môže byť chyba, že manažer si nevie správne overiť porozumenie a používa uzavreté otázky namiesto tých kontrolných. Za štvrté, priame prepojenie pochvaly s ďalšou úlohou. To jednoducho pochvalu degraduje. Degraduje to na prípravu na ďalšiu úlohu. Priame prepojenie pochvaly s ďalšou úlohou. To je ako keď príde šéf za svojou spolupracovníčkou a povie jej: Alenka, vy tak krásne píšete a vy máte tak štrukturovaný zápis. Viete čo? Od dnes budete robiť zápisy na celej porade. Alebo, čo sa mne stávalo, Katka, tak rýchlo si vyplnila tú tabuľku, tak tu máš tú ďalšiu. Tak to by som tomu tvojmu šéfovi poďakoval. Však si vieš predstaviť, čo som ja cítila a čo som si pomyslela. Ale zas, Peťo, to si priznajme, asi nikto v takomto krátkom čase toľko veľa chýb neurobí. Myslíš? Peťo, toho Dusíka si zahral fakt skvele. Vidno, že počas tej svojej konzultantskej praxe sa podobnými chybami stretávaš. A dosť často. Tak stretávam, ale vieš, prečo som si ho užil? Lebo to bolo v prvom rade o mojich chybách v minulosti. Vieš, v minulosti nie vždy mi mal kto poradiť. A ja som sa učil vlastne metodou pokus-omyl. A vieš čo? Trvalo to dlho a bolo to drahé. A práve preto sme pre vás natočili tento videoprogram Manažerské impulzy. Aby ste si vy ušetrili veľa času, financií, energie. A hlavne, aby ste sa nemuseli pretlkať rovnakou cestou, ako sa to stalo v Petrovom prípade. Alebo v Katkinom. Alebo mojom. To dnešné video je už u konca, ale už čoskoro sa môžete tešiť na ďalšie. Presne tak, strážte si svoje e-mailové schránky, pretože čoskoro vám dorazí ďalšie video z manažerských impulzov, z ktorých sa dozviete, ako viesť ten váš tým správne. A to sa môžete spoľahnúť, že vám ukážeme aj, ako ho správne viesť. No a do tej doby nám napíšte, či aj vy vidíte vo svojom okolí, ako ľudia robia podobné chyby. A možno aj nejaké iné chyby. Prípadne, vieš čo, ak máte odvahu, napíšte aj o tých svojich chybách. No a ak sa vám to naozaj dnes páčilo, urobíte nám veľkú radosť, keď to budete zdieľať medzi svojimi priateľmi. Použite k tomu tlačítka tu pod videom. Prajeme vám krásny deň. Tešíme sa na vás v ďalšom dieli. A nezabudnite, zdieľajte. Krásny deň.